Ako môj klient Karol dosiahol takúto úžasnú zmenu a aké chyby robil, ako presne postupoval na jeho ceste k jeho životnej premene si ukážeme o malú chvíľu. Ahoj, ja som Filip a v tomto videu ti ukážem presný postup Karola, ako sa dostal z bodu A do bodu B, kedy z človeka, ktorého bolelo ho celé telo, mal 20 kg nadváhu, nešportoval a ako sa presne dostal do bodu B. Chcem ťa ušetriť frustrácie, strateného času na hľadaním stoviek protichodných názorov na internete. Chcem, aby sa ti darilo na tvojej životnej ceste a aby si sa vedel inšpirovať presnými krokmi, ako sme to s Karolom dosiahli. Takže Karol v tomto bode má asi 47 rokov, je úspešný podnikateľ, má veľmi málo voľného času, väčšinu času presedí v práci, doma, v aute, stravuje sa intuitívne podľa chutí, nerieši príliš to, že či to má dobré makra, nerieši to, že či to je pre jeho telo vôbec prospešné. Hlavne, že je to rýchle a hlavne, že ho to nejako zasytí a chutí mu to. To riešil predovšetkým vtedy. Ďalší veľký problém, kvôli ktorému vlastne jeho problémy vznikli, bol alkohol, že mal vo zvyku kľudne si dať fľašu vína na večer, čo je ohromné množstvo kalórií a ono keď sa to všetko spočíta za tie mesiace a roky, tak potom sa človek vlastne na seba pozrie do zrkadla a zistí, že áno, pribral som 20 kg. Karol mal ďalej veľmi špatný spánkový režim, spal pár hodín denne a tým, že čelil v práci obrovskému stresu, tak sa mu špatne zaspávalo a budil sa v noci a napríklad zbudil sa kľudne o 4 o 3 ráno a už nevedel zaspať. Možno to poznáte aj vy. Ale to bol veľký problém, kvôli čomu sa mu dlho nedarilo chudnúť a to je zlý spánok. Celý tento zlý životný štýl vlastne nakoniec vyvrcholil až do bodu, kedy Karol zistil, že má tak zdravotný problém, obrovský zdravotný problém, že ho to takmer stálo život a to viedlo Karola k prvému najdôležitejšiemu kroku a to je to, že si uvedomil, že na jeho vek 47 rokov sa cíti oveľa horšie, než by mal. A preto sa rozhodol s tým niečo urobiť. Takže ako sa k tomu dostal? Poďme si to teda vysvetliť. Z bodu A do bodu B. Ak sa momentálne nachádzate v tomto prvom kroku a ste si vedomí, že máte problém, ktorý by ste mali začať riešiť, tak máte na výber dve cesty. Jedna je pomalá a druhá je rýchla. Tá pomalá znamená, že si všetko prejdete na vlastnú päsť, všetky chyby, všetku frustráciu, všetky vedomosti si budete musieť získať sami a to vám garantujem, že bude trvať roky. Alebo pôjdete rýchlejšou cestou a nájdete si kvalitné vedenie, ktoré vám ušetrí roky frustrácie tým, že proste budete demotivovaní, chcete schudnúť, máte odhodlanie, ale furt sa to nedarí, tak ak zveríte sa do rúk odborníkovi, ušetrí vám to roky a roky peňazí, času a hlavne frustrácie. Bohužiaľ, Karol si v tomto bode ešte neuvedomoval, že potrebuje odbornú pomoc, takže sa vybral na túto cestu sám. A tam prichádza vždycky zákonite, že pocítite počiatočné neúspechy. Neexistuje, aby ste do toho išli na vlastnú päsť s nulovými vedomosťami a začali robiť veci správne. Cvičenie mu nešlo, pretože nevedel, ako správne cvičiť. Logicky. Nevedel cvičiť tak, aby sa zbavil tých bolestí, ktoré mu vlastne bránili v tom, aby sa vôbec posunul. Pretože ja si pamätám, že keď sme spolu začali cvičiť, tak jeho bolo rameno, spodný chrbát, koleno, kĺby v bedrách. A jak chcete cvičiť, proste keď vás pri každom opakovaní všetko bolí, to samozrejme automaticky znamená, že ten tréning bude extrémne podhodnotený, veľmi ľahký a nikdy tam nebude taký stimul, ako keby ste zdraví a nič vás neboli. Karol sa bohužiaľ stále zle stravoval, pretože on dostal len jedálniček. Toto rob, nerozmýšľaj nad tým, naváž si to a vlastne musí sa s tým človek hrať každý deň niekoľko hodín. Furt si písať tabulky, počítať kalórie, značiť si niekde, koľko mám makier, koľko mám mikier a jednoducho on nevedel, prečo to robí a hlavne, ak neviete prečo
a je to takto náročné na čas. Nikdy to nevydržíte. Takže zákonite sa na to vykašľal a vlastne nikam sa s tou stravou nepohol, pretože sa nič o tej strave nenaučil. Naučil sa počítať možno nejaké tabulky, ale nenaučil sa tie fundamenty, ako sa intuitívne stravovať. A tým, že to je neudržateľné, tak vlastne s tým skončil. A samozrejme, keď skončil s jedálničkom a nič sa nové nenaučil, tak samozrejme sa dostal naspäť tam, ako sa stravoval ešte predtým. Takže nastal jojo efekt a pribral všetko naspäť. Karol takto existoval niekoľko rokov. Raz hore, raz dole a roky plynuli. Nakoniec, po niekoľkých rokoch, nás zoznámil náš spoločný známy a my sme vlastne s Karolom započali našu spoluprácu. To, čo sme museli na začiatku urobiť s Karolom je, že on ako veľmi vyťažený podnikateľ, ktorý má málo času, tak sme museli v tom jeho plnom kalendári nájsť priestor pre všetkých 9 mechanizmov, ktoré si neskôr vysvetlíme a ktoré sú nesmierne dôležité pri takejto premene. Ako sme sa snažili teda napasovať tento nový životný štýl už do jeho života zabehnutého a rozbili sme si ten jeho deň na drobné, tak sme zistili, že má viac času, než si myslel. A to je dosť často u každého. Museli sme vybudovať systematicky nejaké základné zvyky. Pretože aby takáto premena fungovala, tak je dôležité nerobiť chyby a proste robiť len tie správne rozhodnutia. To znamená v strave, v cvičení, v pohybe, v spánku, večer pri telke, nejesť hlúposti, proste nemať keby záchvaty nejakej žravosti. To môže celý proces sabotovať a preto tie zvyky sú tak strašne dôležité, aby človek vedel automaticky, čo má robiť, bez toho, aby sa do toho musel nútiť. Pokiaľ by Karol robil stále nejaké chyby, každý deň to sabotoval, nikdy to nebude fungovať. Preto som už aj predtým mal natočené hodiny videí, ktoré dám každému klientovi vždy k dispozícii, kde vysvetľujem všetky základné princípy ohľadom chudnutia, naberania svalov, cvičenia, jak vlastne si dopriať aj niečo dobré, tak aby vlastne som nemusel furt bojovať sám so sebou, ako spať správne, ako si odstrániť bolesti doma, ako si zlepšiť flexibilitu a tak ďalej, ako sa vyznať vôbec v tom, že keď sa pozriem na nejakú stravu, tak okamžite viem, že či to je alebo nie je dobré. A ja som rozdelil všetky tieto veci do nejakých základných 9 modulov, ktoré v týchto videách som vysvetlil a Karol sa ich vo svojom voľnom čase mohol naučiť a keď sme začali vlastne spolu trénovať, tak už mal nejaké základné know-how, čo od neho vlastne budem chceť a už sme vlastne nemuseli tráviť čas tým, že by musel zložito som mu vysvetľovať všetko od začiatku, takže mohli sme začať makať už na tom podstatnom. V tých videách som, ako vravím, vysvetľoval udržateľné stravovanie po celý život bez extrémov, jak rozumieť kalorickej bilancii, jak sa stravovať bez toho, aby som musel počítať kalórie, jak jednoducho cvičiť silový tréning doma, čo je to NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis, TEF, to je Thermal Effect of Food, sytiaci efekt potravín, jak jednoducho cvičiť doma, čo vlastne spôsobuje moju obezitu, jak zlepšiť flexibilitu svalov a tak ďalej. Takže čo sme teda zmenili? Aby sme na túto otázku vedeli odpovedať, musíme si predstaviť základné nástroje, ktoré pri takejto premene sú dôležité. Všetky tieto nástroje musia zákonite pre ľudí ako ste vy. Máte deti, ste zamestnaní v náročnej práci, máte podnikanie, tak musia byť efektívne zasaditeľné do bežného života a musia byť časovo flexibilné. Všetky mechanizmy toho chudnutia a premeny a budovania svalov a tak ďalej som keby zaradil do 9 nejakých takýchto nástrojov, ktoré si teraz postupne vysvetlíme, kde Karol robil chyby a čo zmenil a prečo to začalo fungovať. Vysvetlíme si vlastne celkovú metódu, akou robím takéto premeny pre svojich klientov. Takže takýchto modulov nástrojov je 9 a my začneme prvým a to je stravovanie. Takže aký mal Karol nový prístup?
Predtým sa, ako hovorím, stravoval veľmi intuitívne, hlavne na chuť, aby to bolo rýchle. Ale keď sme začali spolu trénovať, začal jesť princípom 80:20, čo znamená, že musíte dodržiavať 80% zdravého jedla ku 20, čo je voľný výber. Samozrejme taký, aby to nebolo úplná prasárna, ale niečo normálne, ale aj keď chutnejšie. Takáto strava sa prevažne skladala z bielkovín, zeleniny, zdravých olejov, vlákniny. To všetko vysvetľujem v tých videách. Dokonca to je časovo aj finančne jednoduchšie, než chodiť do reštaurácií alebo do fast foodov. Tým, že začal jesť jedlo, ktoré má vysoký sytiaci efekt, a termický efekt vysoký a vo svojej denzite je nízkokalorické, tak mohol byť permanentne v jemnom kalorickom deficite a začalo to krásne fungovať. Samozrejme, ale musel obmedziť aj ten alkohol. Ďalší modul je používanie doplnkov výživy. Ak ste hodne podvyživení tým, že vlastne sa špatne stravujete, pretože môžete mať nadváhu a zároveň byť podvyživení, používanie kreatínu, vitamínu D, kvalitného proteínu, doplnenie elektrolytov a používanie omega-3 sú veľmi mocné a strašne pomáhajú to, ako sa budete cez deň cítiť a koľko budete mať energie, či vás bude boliť hlava, či budete ospali a tak ďalej. Veľmi to pomáha na to, aby sa udržala disciplína. A hlavne teda, aby aj tá imunita bola samozrejme čo najviac podporená. Začali sme cvičiť silový tréning. Cvičoval jak sám, tak som mňou v posilke. Samozrejme, vždy je to na výber podľa klienta. To, že či cvičíte v posilovne alebo doma, na tom zase až tak nezáleží. Dôležité je, aby tie svaly dostávali stimul tým konkrétnym cvičením. A čo je strašne dôležité na silovom tréningu, keď chudnete, je, že zabraňuje úpadku svalov. Pretože ak chudnete iba dietou a iba hľadovaním, tak vám strašne pôjdu dole aj svaly. A to je to najhoršie, čo môžete urobiť. Pretože to sa nedá udržať a veľmi často potom prichádza jojo efekt, máte ešte nižší bazálny metabolizmus než predtým a nakoniec vypadáte horšie, než ste vyzerali na začiatku. Po 30-ke taký klesá testosterón a to spôsobuje atrofiu tých svalov, takže že začnete cvičiť, tak veľmi rýchlo sa to narovná a vy môžete mať vysoký testosterón a veľa svalov kľudne aj do 60-ky, 70-ky. Zvyšuje tréning silový strašne moc dlhovekosť, pretože to kostrové svalstvo, keď zostáva silné a pevné a zdravé, tak proste na staré kolena nebudete mať ani zďaleka tie problémy, čo by ste mohli, ak nebudete cvičiť vôbec. Strašne dôležitá vec, ak chcete vyzerať dobre, tak musíte mať svaly, pretože tvoria krivky. Ak budete proste len chudnúť tuk a zároveň aj svaly tým, že necvičíte a len držíte hladovky, tak bude nakoniec na vás to oblečenie len visieť jak plachta a nebudete vôbec spokojní s tým, ako vyzeráte. Ďalší nástroj, ktorý sme použili je NEAT a to je pohyb mimo posilovne. Ten spaluje oveľa viacej kalórií než samotný tréning, pretože ho vykonávame kľudne hodiny denne. Tým, že proste niečo upratujete, chodíte po vonku, nákup, robíte niečo na záhrade a tak ďalej. To je najväčší spalovač kalórií po bazálnom metabolizme a extrémne dôležité je ho využiť naplno. A taky strašne zlepšuje dlhovekosť, pretože čím viac sa prirodzene hýbete počas dňa, tak tým budete zdravší. Museli sme zlepšiť hodne regeneráciu a spánok, pretože ako sme si hovorili, málo spal a spal špatne, budil sa, museli sme urobiť proste nejaké zmeny aj v nastavení mysle, aby nebol tak strašne vystresovaný. Takže jakmile začal chodiť, spávať v ten istý čas, nepozeral do telefónu, nepil kofeín, proste nejak aspoň 6-7 hodín pred spaním, mal v izbe tmu, vyvetrané, poriadok, tak sa tá regenerácia strašne zlepšila, znižil sa kortizol a on mohol nakoniec naozaj spať kvalitných 7 až 9 hodín a to chudnutie to extrémne podporilo. Takže ďalšia vec, ktorú sme použili, je rehabilitácia a nejaké zbavenie sa bolesti, pretože nemôžete cvičiť a chudnúť a žiť život, ktorý chcete, ak vás furt niečo bolí.
Takže či už sú to nejaké cviky na doma, ktoré som mu v tých videách vysvetlil, alebo zašiel si na fyzioterapiu, tak mu to strašne pomohlo a tým, že odstranil tie bolesti, tak strašne sa mu zlepšila nálada. Začal si ten tréning oveľa viacej užívať. Proste mal úsmev počas dňa a nemusel jednoducho furt mysleť na to, že pri akomkoľvek pohybe ho bolí spodný chrbát. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá na ceste každého z nás, ak chceme vyzerať čo najlepšie, cítiť sa čo najlepšie do vysokého veku, je udržateľnosť. Pretože ako náhle budete proste robiť niečo tak, že sa to nedá udržať, extrémy, budete sa stravovať 100%, budete cvičiť 100%, budete to brať ako životné poslanie a budete 3-krát v posilke za deň a behať 10 km za týždeň a neviem čo všetko dokovo, tak to nevydržíte. Proste musíte si nájsť také rozumné množstvo toho, aby to fungovalo, ale zároveň, aby vás to neničilo, aby to bolo udržateľné po celý život, pretože aký to má zmysel, ak s tým za 2 roky skončíte. Ďalšiu vec, ktorú sme museli vyriešiť, je dôvod a motivácia, prečo to vlastne celé musí robiť. Pre neho bola extrémna motivácia to, že mal tak zdravotný problém, že skoro zomrel. To ako si myslím, že zobudí každého a nechcel samozrejme dopustiť, aby sa to mohlo zopakovať. Ale na to si musí každý prísť sám a to taktiež sme riešili jak vo videách, tak v súkromných rozhovoroch. No a posledný veľmi mocný nástroj, ktorý si musíte uvedomiť a bez ktorého to nejde, je, že všetko trvá nejakú dobu. Toto, čo sa stalo s Karolom, sa nestalo cez noc. Čím viacej energie do toho vložíte, čím viacej dedication, odhodlania, tak tým to bude rýchlejšie. A čím lepšie vedenie budete mať, tým to bude rýchlejšie. Ale nemôžete si mysleť, že ak budete netrpezliví, že to dosiahnete za týždeň, za 2. Taký človek neexistuje, ani neexistoval. Naše telo má nejaké fyziologické limity a dá sa to robiť veľmi efektívne, rýchlo, ale myslím si, že skôr ako za 4-5 mesiacov nemôžete čakať naozaj výrazné zmeny. Nejde o to, aby som vás odradzoval, ide o to, aby ste mali realistické očakávania od toho. Takže, čo je úžasné na tomto všetkom? Keď získate nový životný štýl, funguje na pozadí 24/7. Tým, že mám tieto malé zvyky, tak robia obrovský rozdiel, keď sa spočítajú na dennej báze. Jednoducho, keď zarobím každú chvíľku iba tie správne rozhodnutia podvedome, tak vy už nemusíte proste teraz sa nútiť do toho, musím ísť cvičiť, musím za toto na jedenie, musím ísť spať, toto. To už je proste súčasťou toho životného štýlu a krásne to funguje ako namazaný stroj. Prečo je dobré si nájsť toho mentora je, pretože vy nebudete vedieť, ako všetko toto implementovať správne a ako to zaradiť do už zabehnutého života. Pretože ak budete špatne cvičiť, špatne spať, špatne jesť a všetko a budete sa to snažiť zistiť na vlastnej koži, tak vám to zabere celé roky a je to úplne zbytočná strata času. Takže ak máš rodinu, nemáš čas, si hodne pracovne vyťažený, ale máš tú túžbu a ten cieľ urobiť takúto krásnu premenu, ako dokázal Karol, tak mi kľudne napíš na Instagrame tvoj tréner Filip a dohodneme si 15-minútový call, kde zistíme, či naša spolupráca by dávala zmysel, pretože jak ja musím sadnúť tebe, tak aj ty mne a musím vedieť, či ti vôbec dokážem pomôcť. Ďakujem za pozornosť a ak ťa toto video zaujalo, napíš mi nejaký pekný komentár. Maj sa pekne, čau.